Myslíš si, že poznáš ľudí okolo seba? Veríš, že vieš rozpoznať, keď je niekto toxický, keď je energia ťaživá, keď správanie prekročí hranice toho, čo je priateľné. Ale čo ak ti poviem, že skutočné nebezpečenstvá nie sú zjavné? Že tí najničivejší ľudia sú často očarujúci, láskaví, dokonca členovia rodiny. A že zatiaľ čo sa snažíš chrániť pred očividnými zloduchmi, otváraš dvere svojej mysle niečomu nekonečne nebezpečnejšiemu, nevedomiu druhým, ktoré preniká do tvojho vlastného. Carl Gustav Jung zasvetil svoj život štúdiu týchto skrytých dynamík. Vo svojej práci Ja a nevedomie odhaľuje, že väčšina toho, čo nás naozaj ovláda, nie je pod našou vedomou kontrolou. A to sa netýka len teba. Platí to pre každého. A práve tam spočíva nebezpečenstvo. Pretože keď si niekto slepý voči vlastnej temnote, tento tieň si hľadá hostiteľa. A tým hostiteľom si často ty. Možno si sa nad týmto nikdy nezamyslel. Ale zamysli sa teraz. Koľkokrát si sa cítil emocionálne vyčerpaný po rozhovore s niekým? Koľkokrát si bol obvinený z niečoho, čo si neurobil? Alebo si bol vykreslený ako záchranca tragédie, ktorá ani nebola tvoja? Jung to nazýval projekciou, nevedomým mechanizmom, pri ktorom iný človek premieta na teba to, čo odmieta vidieť v sebe. V tom momente prestávaš byť osobou. Stávaš sa symbolom, zrkadlom, imaginárnym nepriateľom, idealizovaným hrdinom. A všetky tieto obrazy majú niečo spoločné. Ani jeden z nich nie si skutočne ty. Ale to najdesivejšie je, že si často ani neuvedomíš, že si súčasťou tejto hry. Myslíš si, že pomáhaš, že si empatický, že si zrelý. Medzi tým sa však ponáraš do psychologického poľa, ktoré ti nepatrí. Snažíš sa riešiť konflikty, ktoré nie sú tvoje. Si manipulovaný dynamikou, ktorú si nevytvoril, ale ktorá ťa teraz ovláda. A nejde len o ľudí so zlými úmyslami. Jung to jasne povedal. Najväčšie nebezpečenstvá neprichádzajú od vedomých zvrhlíkov, ale od tých, ktorí žijú v nevedomí. Sú to tí, ktorí sú odsudzení od svojej vlastnej psychiky. Sú ovládaní maskami, traumami, komplexmi a potlačenými túžbami. Nie sú zlí, sú nebezpeční. A toto nebezpečenstvo je tiché. Neprichádza prednými dverami. Preniká pomaly, každodenne. Cez drobné poznámky, zahalené výčitky, ťaživé ticho, až kým nezačneš pochybovať o sebe. A keď stratíš kontakt so svojou vlastnou psychickou realitou, stávaš sa súčasťou ich tieňa. Možno tým prechádzaš práve teraz. Vo vzťahu, v priateľstve, v pracovnom prostredí, dokonca v rodine. A možno sa obviňuješ. Snažíš sa pochopiť, čo je s tebou zlé. Odpoveď znie: nič. Ale niečo je hlboko zlé na tom, ako si používaný ako nádoba pre nevedomie niekoho iného. V tomto videu odhalíme jednu po druhej 6 typov ľudí, ktorých by Jung označil za emocionálne nebezpečných. Nie preto, že by konali so zámerným zlom, ale preto, že sú ovládaní vnútornými silami, ktorým sami nerozumejú. A práve preto sú takí deštruktívni. Použijeme Jungove slová, jeho koncepty a varovania priamo z jeho diel ako ion, ja a nevedomie, či archetypy a kolektívne nevedomie, aby sme ti ukázali, ako rozpoznať tieto profily. Ale ešte viac, otvoríme ti oči pre možnosť, že možno, len možno, sa jeden alebo viaceré z týchto profilov skrývajú aj v tebe. Si pripravený? Potom sa nadýchni zhlboka a vykroč vpred. Ale buď varovaný. Potom, čo toto vypočuješ, už sa nebudeš môcť pozerať na ľudí, ani na seba, tým istým spôsobom. Predstav si, že žiješ s niekým, kto ťa viní zo všetkého, čo cíti, kto premieňa tvoju prítomnosť na spúšťač, kto ti dáva pocit, že si zodpovedný za emócie, ktoré si nikdy nespôsobil. Spočiatku sa javia ako krehký, citlivý, hlbavý. No časom si uvedomíš,
že si ťahaný do boiska, ktoré nie je tvoje a na ktorom si už teraz v nevýhode. Toto je nevedomý manipulátor. Niekto, kto si nie je vedomý vlastných rán, no premieta ich na druhých ako formu psychickej sebaobrany. Jung povedal, to, čomu v sebe nečelíme, stretneme ako osud. A často má tento osud meno, tvár a sedí s tebou za stolom. Nevedomý manipulátor je človek ovládaný potlačeným obsahom, neintegrovanými traumami, nespracovanými emocionálnymi úlomkami. Namiesto toho, aby sa pozrel dovnútra, mieri na teba a premieňa ťa na plátno svojich vnútorných konfliktov. Tento typ človeka žije v chronickom stave projekcie. Podľa Junga je projektovanie nevyhnutnou funkciou psychiky, no ak nie je rozpoznané, stáva sa deštruktívnym. V knihe Ja a nevedomie uvádza, že projekcia spôsobuje akýsi psychický slepý bod, väzenie, v ktorom druhého prestávame vnímať takého, aký naozaj je. A namiesto toho ho používame ako symbol toho, čo v sebe skrývame. A presne toto robí nevedomý manipulátor. Nevidí teba, vidí stratenú časť seba a reaguje na ňu, ako by bola skutočná. Títo ľudia sa často stávajú do role obete. Všetko, čo sa deje, je vina niekoho iného, nikdy ich vlastná. Keď cítia hnev, je to preto, že si ich vyprovokoval. Keď sú smutní, je to preto, že si ich sklamal. Keď sa cítia menej cenní, je to preto, že si vraj myslíš, že si nadradený. Táto deformácia je taká jemná, že začneš spochybňovať sám seba. Bol som naozaj necitlivý? Povedal som niečo zlé? Som ja ten toxický? A tak sa manipulácia deje bez toho, aby zaznel výkrik, bez toho, aby bola vyslovená priama žiadosť. Všetko je to emocionálne, nevedomé a absolútne účinné. A čo je ešte horšie? Často sú títo ľudia očarujúci. Majú charizmu, citlivosť, auru emocionálnej hĺbky. A to vytvára pascu, pretože si myslíš, že im môžeš pomôcť, že ich môžeš vyliečiť, že ich pochopíš lepšie než ostatní, ale v skutočnosti obetuješ svoje vlastné duševné zdravie, keď sa snažíš zachrániť niekoho, kto odmieta ponoriť sa do seba. A čím viac sa snažíš, tým hlbšie sa topíš. Jung nás varuje, že tieto vzorce projekcie sú obzvlášť nebezpečné, pretože nás stavajú do symbolických rolí, záchranca, nepriateľ, zradca, otec, matka, čokoľvek, len nie to, kým naozaj sme. A žiť v symbolickom zväzku znamená žiť v ilúzii. Prestávaš byť vnímaný ako osoba a stávaš sa zdeformovaným odrazom nevedomia niekoho iného. Jediný spôsob, ako sa ochrániť pred nevedomým manipulátorom, je rozvíjať vedomie, rozpoznať vzorce, prestrihnúť neviditeľné vlákna, ktoré ťa spájajú s emocionálnym príbehom tejto osoby. A čo je najdôležitejšie, neustále sa pýtať, to, čo práve cítim, je naozaj moje, alebo mi bolo vnuknuté, pretože nevedomý manipulátor nevtrhne do tvojho života násilne. Vstúpi cez medzeru tvojej empatie. A keď už tento vzorec rozpoznáš, ďalší krok je pochopiť, ako sa dokáže ešte lepšie zamaskovať maskou persóny. Tou, ktorá nielenže projektuje, ale aj koná, žije, aby vyzerala ako niečo, čím v skutočnosti nie je. V nasledujúcej časti preskúmame nosiča persóny a to, prečo práve tento typ predstavuje jedno z najväčších psychologických rizík, na ktoré Jung upozorňoval. Pretože zatiaľ, čo manipulátor prenáša svoje konflikty na teba, nosič persóny ťa môže zatiahnuť do sveta, kde aj ty zabudneš, kto naozaj si. Nie všetky psychologické nebezpečenstvá prichádzajú v extrémnych formách. Niekedy sa skrývajú za tým, čo pôsobí až príliš dokonale. Za stále pripraveným úsmevom, dokonalým držaním tela, bezchybným obrazom. Žijeme v dobe výzorov,
kde byť je menej dôležité ako vyzerať. A pre Junga to bol vážny problém. Pretože keď sa niekto príliš stotožní so svojou persónou, teda so spoločenskou maskou, ktorú používame na prispôsobenie sa svetu, riskuje, že sa úplne odpojí od svojej podstaty. A ten, kto žije pre masku, nestráca len seba, ale začne aj skresľovať všetkých naokolo. V knihe Ja a nevedomie Jung píše: persóna je to, čím niekto nie je, ale čím si on aj ostatní myslia, že je. Inými slovami, ide o umelý konštrukt, vytvorený podľa očakávaní spoločnosti, rodiny, pracovného prostredia. Sama o sebe persóna nie je chyba, všetci ju používame. Umožňuje nám plniť spoločenské úlohy, byť lekárom, učiteľom, bratom, priateľom. Problém začína v momente, keď si niekto myslí, že je len tým, keď sa maska prilepí na tvár a všetko spontánne, zraniteľné a autentické sa zamkne do pivnice psyché. Nosič persony je majstrom funkčnej povrchnosti. Hovorí to, čo chcú ostatní počuť. Správa sa tak, ako sa má. Vyhýba sa konfliktom za každú cenu. Ale za oponou kontroly je duša v ruinách. Pretože čím viac udržiava obraz, tým viac dusí svoje pravé ja. A toto potlačenie si skôr či neskôr vyberie svoju daň. Pre tých, ktorí žijú s takýmto človekom, je dopad hlboký. Cítiš, že niečo nie je v poriadku, ale nevieš, čo presne. V interakciách chýba spontánnosť, pravda, hĺbka. Všetko pôsobí nacvičene. A čo je horšie, nosič persóny prenáša túto potrebu dokonalosti aj na teba. Očakáva, že budeš hrať, že sa prispôsobíš, že sa zapojíš do divadla. Ak vyjadríš niečo mimo scenára, intenzívnu emóciu, pochybnosť, bolesť, stiahne sa, začne sa cítiť nepríjemne, uzavrie sa. Pretože všetko, čo mu pripomína jeho vlastné potlačené ja, sa stáva neznesiteľným. Jung varoval, že tento typ stotožnenia sa s personou je jednou z najväčších prekážok na ceste k individualizácii, teda k sebapoznaniu a integrácii nevedomia. Pre neho začína skutočné nebezpečenstvo vtedy, keď je človek zhypnotizovaný úlohou, ktorú hrá a uverí, že je tým, čo v ňom vidia druhí. A práve tam sa skrýva riziko. Keď niekto žije len preto, aby bol prijatý, uznaný, chválený, stáva sa rukojemníkom vlastnej fasády. A všetko, čo je skutočné, zomiera udúsené pod povrchom. Žiť s niekým takýmto ťa môže doviesť k tomu, že začneš pochybovať o vlastnej spontánnosti. Začneš sa cenzurovať, odmeriavať slova, skrývať časti seba, ktoré nezapadajú do ideálneho scenára. A postupne začneš aj ty nosiť masku. A ani si to neuvedomíš. Spolunažívanie s nosičom persóny nie je len umelé. Je nákazlivé. Ale existuje ešte temnejšia dimenzia. Pretože keď niekto príliš dlho potláča to, čo cíti, myslí alebo túži, ono to nezmizne. Ono sa hromadí. Kvasí v nevedomí, až sa premení na tieň. A vtedy vstupujeme do ešte nebezpečnejšieho územia, do sveta popretých emócií, ktoré sa vracajú výbušnou silou. V ďalšej časti sa ponoríme do postavy nositeľa potlačeného tieňa, človeka, ktorý odmieta vidieť svoju temnú stránku, až kým nevybuchne. Existuje typ človeka, ktorý žije pod kontrolou, uhladený, zdržanlivý, vždy korektný, vždy mierny, vždy slušný. Ale za touto fasádou rovnováhy sa ukrýva sila, ktorá sa chystá vymknúť kontrole. Pretože všetko, čo považuje za nesprávne, škaredé alebo nepriateľné, jednoducho tlačí dolu, do pivnice duše. Neprekoná to, nepremení to, len to potlačí. A práve to je podstata nositeľa potlačeného tieňa. Niekto, kto sa snaží byť svetlom za každú cenu, až kým ho temnota úplne neovládne.
Carl Gustav Jung venoval veľkú časť svojej práce práve pochopeniu tieňa. V knihe Ion napísal: Tieň je všetko, čo jednotlivec odmieta rozpoznať v sebe. A predsa sa to nejakým spôsobom prejavuje. Nehovoríme tu o ničom vonkajšom. Tieň nie je zlo sveta, nie je druhý človek, nie je nepriateľ. Tieň je vnútorný. Je to nenávisť, ktorú si nechceš priznať. Je to závisť, ktorú si racionalizuješ. Je to sexualita, ktorú potláčaš. Je to ambícia, ktorú maskuješ ako pokoru. Všetko, čo v sebe odmietaš, nezmizne. Premení sa na tieň. A ako učil Jung, to, čo si neuvedomíš, riadi tvoj život. A ty to nazývaš osudom. Nositeľ potlačeného tieňa sa na prvý pohľad nezdá byť nebezpečný. Naopak, často ide o človeka, ktorého si ostatní vážia. Disciplinovaného, milého, ochotného. Ale je tam niečo zvláštne. Netoleruje slabosť u iných, zle reaguje na spontánnosť. Rozčuľujú ho silné emócie. Neustále pôsobí napäto, ale nikdy nevybuchne, až kým nevybuchne. A keď sa to stane, je to devastačné. Tento človek žije v neustálej emocionálnej ostražitosti. Nedovolí si cítiť a preto odsudzuje tých, ktorí cítia. Nedovolí si zlyhať a preto útočí na tých, ktorí zlyhávajú. Stáva sa moralistickým, náročným, kontrolujúcim. Ale to všetko je len snaha udržať nevedomie pod kontrolou. Jung bol jasný. Čím silnejšia je persona, tým potlačnejší je tieň. A čím potlačnejší tieň, tým brutálnejšie bude jeho prejavenie. Tento vzorec poznáš u ľudí, ktorí majú neprimerané reakcie, ktorí vybuchujú kvôli maličkostiam, ktorí nosia v sebe nevyriešené krivdy celé roky, ktorí pasívne, agresívne sabotujú vzťahy. Sú to tí známi, ťažkí ľudia, o ktorých nikto nechápe, prečo sú takí zatrpknutí, takí urazení, takí kritickí. Odpoveď leží v tieni, neintegrovanom, nepoznanom, neakceptovanom. A teraz to najdôležitejšie. Tieň nie je tvorený len zlými vecami. Jung jasne uviedol, že obsahuje aj tvoj odmietaný potenciál, potlačenú tvorivosť, skrytú silu. Ale keď je tieň ignorovaný, všetko toto sa premieňa na jed. A tento jed otravuje vzťahy, prostredie. A najmä tých, ktorí sú ti najbližšie. Žiť s nositeľom potlačeného tieňa je ako žiť vedľa emočného mínového poľa. Nikdy nevieš, kam stúpiš, až kým to na teba nevybuchne. Ale toto potláčanie nevzniká z ničoho. Často ho živí ilúzia nadradenosti. Strnulý morálny ideál, ktorý premieňa vinu na nástroj kontroly. A práve tu vstupujeme do postavy ďalšieho typu, morálneho kontrolóra. Niekto, kto nielenže potláča vlastné túžby, ale zároveň ťa núti cítiť sa vinným za to, že ty svoje žiješ. V ďalšej časti odhalíme túto postavu, ktorú Jung vnímal ako jeden z najväčších prekážok psychickej slobody. Strážcu cnosti, ktorý v hĺbke duše skrýva vlastných démonov. Nie každý kat nosí meč. Niektorí používajú kríže, pravidlá, dogmy a hotové frázy. Sú to tí, ktorí tvrdia, že ich vedie etika, čestnosť a morálka. Ale v skutočnosti väznia seba aj ostatných v klietke viny a hanby. Jung tento archetyp veľmi dobre poznal. Pre neho, keď sa morálka používa ako fasáda, stáva sa jednou z najzákernejších fóriem psychickej represie. Toto je prípad morálneho kontrolóra, človeka, ktorý namiesto toho, aby integroval svoj tieň, ho premieta na správanie druhých a odsudzuje ich za to, čo nedokáže prijať v sebe. Určite si už takého človeka stretol. Ľudia, ktorí často ukazujú prstom, no nikdy
sa nepozerajú dovnútra, ktorí sa stavajú do pozície morálnej autority, nie preto, že by neuskutočne boli, ale preto, že zúfalo potrebujú udržať obraz morálnej nadradenosti. Podľa Junga, čím väčšie potlačenie, tým intenzívnejšia potreba projekcie tieňa. A presne to morálny kontrolór robí. Premieňa druhých na hriešnikov, zvrhlíkov, nemorálnych, aby sa vyhol konfrontácii so svojimi vlastnými túžbami, impulzmi a rozporuplnosťou. Problém je, že na rozdiel od bežného emocionálneho manipulátora, morálny kontrolór verí, že koná dobro. Skutočne si myslí, že napráva, zachraňuje alebo vychováva druhého. A to robí jeho vplyv ešte toxickejším, pretože je obalený autoritou, dobrými úmyslami a falošnou spiritualitou. Kritika prichádza s frázami ako: je to pre tvoje dobro, neskôr mi poďakuješ. Alebo niekto ti musí povedať pravdu. Ale táto pravda nie je neutrálna. Je presiaknutá projekciou. V knihe Ion Jung podrobne rozoberá postavu Krista a Antikrista ako archetypy celistvosti a disociácie. Morálny kontrolór verí, že stelesňuje svetlo, ale úplne ignoruje vlastnú temnotu. Projektuje zlo na druhých, aby si mohol udržať ilúziu čistoty v sebe. A práve toho robí slepým, nebezpečným, neschopným vnímať odtiene ľudskej duše. Ak žiješ blízko takéhoto človeka, môžeš sa neustále cítiť vinný, ako by si bol vždy ten nesprávny. Dokonca aj vtedy, keď len žiješ. Cítiš sa sledovaný, súdený, zmenšený. A to najzvrátenejšie je, že si často tento súd v sebe internalizuješ. Začneš potláčať časti seba, ktoré sú prirodzené, ľudské, spontánne. A formuješ sa podľa ideálu, ktorý nie je tvoj. Morálka druhého sa stáva tvojim väzením. Táto dynamika je bežná v rodinách, náboženstvách a strnulých prostrediach, kde sa poslušnosť zamieňa za cnosť. Jung tento vzorec považoval za skutočnú hrozbu pre proces individuácie. Pretože tam, kde je nadmerný moralizmus, tam chýba seba poznanie. Extrémny moralista nechce pravdu. Chce kontrolu. A keď nedokáže ovládať vonkajší svet, začne ovládať vnútorný svet tých, ktorí sú na blízku. Ale morálny kontrolór nie je jediný, koho vedú nevedomé sily. Existuje ešte jeden typ, ešte nestálejší, výbušnejší, nepredvídateľnejší. Komplexovaný. Zatiaľ čo moralista potláča a projektuje, komplexovaný človek je úplne ovládaný obsahmi nevedomia a reaguje z nich ako emocionálna bábka. V ďalšej časti sa ponoríme do tohto výbušného územia, kde vedomie stráca kontrolu a traumy preberajú volant psyché. Priprav sa stretnúť typ človeka, ktorý ťa dnes objíme a zajtra zničí. Ani sám netuší prečo. Predstav si, že žiješ s niekým, kto je v jednej chvíli milý, láskavý, štedrý a v tej druhej vybuchne od hnevu, uzavrie sa do ticha alebo ťa obviní z niečoho, čo ti ani nenapadlo. Pochvala sa zmení na požiadavku. Vtip sa premení na agresiu. Gesto náklonnosti je interpretované ako hrozba. Nezáleží na tom, čo urobíš. Stále sa zdá, že kráčaš po vratkej pôde. Toto je skúsenosť tých, ktorí žijú po boku človeka, ovládaného nevedomými komplexmi. Pre Junga sú komplexy autonómne jadrové štruktúry emócií a spomienok, ktoré sídlia v nevedomí a môžu kedykoľvek prevziať kontrolu nad vedomím. Sú to ako fragmentované osobnosti v nás, vytvorené traumami, psychickými ranami a nevyriešenými zážitkami. V knihách Psychologické typy a ja a nevedomie Jung opisuje,
ako tieto komplexy priamo zasahujú do správania človeka, spôsobujúc, že nereaguje na prítomnosť, ale na ozveny minulosti. Jednoduchý komentár sa nevedome spojí so starým opustením, odmietnutím či ponížením. A tí, ktorí sú na blízku, zaplatia cenu. Komplexovaný človek si neuvedomuje, že ho riadia tieto vnútorné sily. Keď reaguje s hnevom, smútkom alebo prehnanou urazenosťou, myslí si, že koná racionálne, ale v skutočnosti prežíva nestrávené emócie. A problém je, že sa to nedeje sústavne. Prichádza to v zábleskoch. Emočné výbuchy sa striedajú s chvíľami jasnosti, náklonnosti alebo ľútosti. A to robí vzťah s takýmto človekom ešte mätúcejším a návykovejším. Začneš si hovoriť, veď nie je vždy taký, občas je úžasný. A práve to ťa pri ňom drží, pretože existujú chvíle skutočného spojenia, úprimnej lásky. Ale tieto chvíle striedajú nepredvídateľné praskliny, v ktorých sa zrazu ocitneš uprostred emocionálnej búrky, ktorej nerozumieš. A v snahe obnoviť harmóniu sa začneš prispôsobovať, zmenšovať, ticho ustupovať. Začneš sa vyhýbať určitým témam, vážiť slová, chodiť po špičkách, len aby si nezobudil monštrum, ktoré v tom druhom drieme. Ale tu je krutá pravda. To monštrum si neprebudil ty. Ono je tam stále. Skryté, hladné, pripravené vybuchnúť pri akomkoľvek spúšťači. A keď sa prebudí, pohltí všetko navôkol. Pre Junga neuznané komplexy kolonizujú psychiku. Rozprávajú za teba, cítia za teba, konajú za teba. A v prípade komplexovaného človeka sa toto preberanie kontroly deje často. Môže byť ovládaný komplexom menejcennosti, mučeníctva, opustenia, prenasledovania. Každý so svojím príbehom, so svojimi emóciami, so svojimi nárokmi. A čím viac sa snažíš zachovať pokoj, tým viac živíš ilúziu, že sa dá ovládať to, čo ovládať nemožno. Byť blízko takéhoto človeka znamená žiť v neustálej pohotovosti. Nikdy nie je emocionálna stabilita. Prítomnosť je stále zamorená prízrakmi minulosti. A skôr či neskôr začneš tieto prízraky nasávať. Začneš pochybovať o sebe, o svojej pamäti, o svojich pocitoch. A bez toho, aby si to uvedomil, si aj ty kolonizovaný nevedomím niekoho iného. Ale to najnebezpečnejšie ešte len príde. Pretože zatiaľ, čo komplexovaný človek kolíše medzi extrémami, existuje ešte jeden typ. Tichší, nenápadnejší, ale rovnako deštruktívny. Psychický upír. Nekričí, nevybuchuje, neobviňuje, ale živí sa tvojim časom, pozornosťou, empatiou, až kým z teba nezostane nič. V poslednej časti sa pozrieme práve na tohto typa a uzavrieme týmto cyklus, aby sme odhalili, čo Jung skutočne považoval za cestu von z tejto džungle nevedomia. Niektorí ľudia nechcú tvoju prítomnosť. Chcú tvoju energiu a urobia všetko preto, aby ju vysali. Nie násilím, nie otvorenou agresiou, ale jemnými požiadavkami, chronickým postojom obete, emocionálnou závislosťou, maskovanou ako náklonnosť. Toto je psychický upír. Najtichšia a najzákernejšia forma emocionálneho vysávania, pred ktorou Carl Jung varoval, hoci ju nenazýval týmto menom. V jungianskom jazyku je to symbol nevyriešeného symbiotického vzťahu, patologickej väzby, ktorá brzdí psychický rast a rozpúšťa hranice vlastného ja. Jung vo viacerých pasážach kníh Ja a nevedomie a Ion ukazuje, že jednou z najväčších hrozieb procesu individuácie, teda cesty k celistvosti, sú symbiotické vzťahy, v ktorých sa dvaja ľudia nevnímajú ako samostatné bytosti,
ale ako psychické predĺženia jeden druhého. Psychický upír žije práve v tomto type spojenia. Potrebuje tvoju neustálu pozornosť, tvoju každodennú útechu, tvoje trvalé sprístupnenie. Ale za touto potrebou sa skrýva prázdnota, ktorá nie je tvoja a ktorú nikdy nebudeš schopný naplniť. Najprv ponúkneš oporu, potom daruješ svoj čas, potom toleruješ emocionálne zneužívanie v mene pochopenia, až kým si neuveríš, že už nevieš, kde končí druhý a kde začínaš ty. To vyčerpanie je hlboké, nie je len fyzické, je existenciálne. Cítiš, ako ti duša kvapka po kvapke mizne. Deň za dňom. Jung hovoril o ľuďoch, ktorí nie sú schopní sa psychicky udržať a preto sa pripútavajú k iným ako emocionálni paraziti. A akokoľvek to znie kruto, je to pravda. Psychický upír nechce rásť. Chce byť nesený. Ale nebezpečenstvo nespočíva len vo vyčerpaní. Spočíva v rozpade vlastnej identity. Začneš sa cítiť vinný za to, že chceš priestor. Sebec za to, že túžiš po tichu. Chladný za to, že túžiš po vzdialenosti. Pretože psychický upír je majster prevracania rolí. Z obete sa stane žalobca. Z bezmocného manipulátor. A skôr, než si to uvedomíš, žiješ nie preto, aby si žil, ale preto, aby si predchádzal kríze, udržiaval pokoj, udržal puto, ktoré ťa vo vnútri zabíja. Jung nám ponúka cestu, uvedomiť si nevedomé. A to platí rovnako pre druhých, ako aj pre nás samých. Pretože možno si aj ty v nejakom období života bol psychickým upírom, alebo komplexovaným človekom, alebo nosičom persóny. Nikto z nás nie je imúnny. Všetci máme tieň. Všetci máme bolesť. Rozdiel je v tom, kto má odvahu pozrieť sa dovnútra a kto sa rozhodne preniesť tú záťaž na iných. Toto video bolo zrkadlom. Ponorom do dynamík, ktoré nás viažu, zraňujú a držia v nevedomí. Ak si došiel až sem, znamená to, že si pripravený vidieť, pomenovať, vyslobodiť sa. A práve to je prvá a najmocnejšia forma slobody. Nejde o obviňovanie druhých, ale o vystúpenie z pozície rukojemníka. O prevzatie zvrchovanosti nad vlastnou psychikou.